Ahoj a vítaj na kanáli Spánková veda. Dnes večer, keď si líhaš a myšlienky sa spomalujú, nechaj sa niesť tichom noci. Nad tebou sa rozprestiera nebo, hlboké, pokojné, posiate nespočetnými hviezdami. Každý bod svetla je vzdialené slnko, horiace naprieč priepastnými diaľavami času a priestoru. Možno ho obiehajú svety s oceánmi a oblakmi, podobné našej Zemi. A predsa, napriek tej nesmiernosti, noc zostáva tichá. Neprichádzajú žiadne správy, neozývajú sa iné hlasy. Toto ticho v sebe nesie jednu z najhlbších záhad vedy. Dnes sa ponoríme do Fermiho paradoxu, zdanlivého rozporu medzi tým, ako veľmi plodný pre život sa vesmír javí a tým, ako veľmi prázdny sa zdá byť. Spoločne preplávame jeho pôvod, najznámejšie vysvetlenia a aj to, čo pre nás môže znamenať, keď hviezdy mlčia. Keď zdvihneme zrak k nočnej oblohe, vidíme iba zlomok toho, čo leží za ňou. Pozorovateľný vesmír, obrovská guľa ohraničená tým, kam za veky stihlo dobehnúť svetlo. Má priemer desiatky miliárd svetelných rokov a obsahuje nespočet galaxií. Každá z nich je mestom hviezd, prachu a plynu. V porovnaní s tým sa naša modrá planéta javí krehká a dočasná, krátky záblesk chémie a biológie v nekonečnom oceáne. Aj v rámci samotnej Mliečnej cesty sú počty ohromujúce, stovky miliárd hviezd a, ako dnes už vieme, planéty sú skôr pravidlom než výnimkou. Niektoré sú plynoví obry, iné skalnaté sesternice Zeme. Oblasti, kde môže existovať kvapalná voda, nazývame obyvateľnými zónami, no vhodné podmienky môžu vzniknúť aj mimo nich, v podpovrchových oceánoch pod ľadom, na mesiacoch zohrievaných slapovými silami či v chemicky bohatých atmosférach. Čím viac skúmame, tým viac sa zdá, že laboratória pre život sú rozšírené. Ak je život prirodzeným dôsledkom chémie, mal by vznikať často. Ak evolúcia pri dostatku času uprednostňuje zložitosť, nemali by sme byť jediní, kto sa pýta, či je vo vesmíre sám. Práve preto ticho zaskakuje. Uprostred 20. storočia sa fyzik Enrico Fermi počas obeda spýtal: kde sú všetci? V prostote tej vety sa skrýva napätie medzi očakávaním a pozorovaním. Ak by civilizácie vznikali, cestovali a vysielali, mali by sme ich stopy už dávno vidieť. V rádiu, v svetelných krivkách hviezd, v otlačkoch megastavieb. Namiesto toho nič. Frank Drake preto navrhol rovnicu, ktorá problém rozkladá. Rýchlosť zrodu hviezd, podiel s planétami, počet obyvateľných svetov, pravdepodobnosť vzniku života, inteligencie, civilizácie a jej priemerná dĺžka trvania. Výsledok môže byť od takmer nikto až po tisíce. No pokiaľ niektorý krok nie je mimoriadne nepravdepodobný, galaxia by mala vrieť prítomnosťou. Mlčanie tak naznačuje úzke hrdlá, filtre. Kde ležia? Možno už v počiatkoch. Abiogenéza, prechod od chémie k samokopírujúcim sa systémom, je stále záhadou. Na Zemi sa život objavil relatívne rýchlo, ale z prvej iskry k zložitosti viedla dlhá klukatá cesta. 3 miliardy rokov dominovali mikróby, multibunkovosť, výbuch rozmanitosti v Kambriu, vznik jazyka, kultúry a techniky. Všetko to mohli byť zriedkavé náhody. A aj keď sa inteligencia objaví, civilizácie sú krehké. Potrebujú stabilné podmienky, zdroje a spoluprácu. Samé si však vytvárajú riziká, zbrane masového ničenia, kolaps ekosystémov, nekontrolované technológie. K tomu sa pridávajú kozmické hrozby, impakty, supernovy, žiarenie. Možno väčšina iskier zhasne skôr, než sa stane viditeľnou. Túto myšlienku nazývame veľký filter. Ak leží za nami, sme vzácni šťastlivci. Ak pred nami, ticho je varovaním. Existujú aj tiché vysvetlenia. Možno hľadáme zlé. Iné civilizácie nekomunikujú úzkopásmovým rádiom, ale laserom, neutrinami či kanálmi, ktoré nerozpoznáme. S vyspelosťou prichádza efektivita a úniky energie miznú. Namiesto hlasných signálov hľadajme stopy činnosti, technopodpisy, neobvyklé infračervené žiarenie, zvláštne stmievanie hviezd, stavebné otláčky v dátach. Známy je obraz Dysonovej sféry, roju zberačov hviezdnej energie. Zatiaľ
Nemáme presvedčivé dôkazy, no systematicky pátrame. Iné scenáre sú sociálne. Zoohypotéza tvrdí, že staršie civilizácie nás zámerne nevyrušujú z princípu nezasahovania či zo strachu. Temný les zas naznačuje, že všetci sa schovávajú, lebo odhalenie priťahuje riziko. V oboch prípadoch je ticho stratégiou. Ďalší pohľad vzácna zem. Možno je potrebná jedinečná kombinácia faktorov. Stabilná hviezda, vhodné miesto v galaxii, magnetické pole, veľký mesiac, platňová tektonika a Jupiter strážca. Každý prvok sám o sebe je bežný, no ich spoločný súbeh môže byť výnimočný. Vesmír by bol plný začiatkov bez trvalej zložitosti. A možno život existuje aj v podobách, ktoré nevieme rozpoznať. Naša predstavivosť je uhlíková. Inde môže biológia savať na inom rozpúšťadle než voda, na kremíkových štruktúrach, alebo, čisto hypoteticky, na vzoroch v plazme či magnetických poliach. Ak meriame len podľa Zeme, môžeme byť obklopení životom, ktorý nevidíme. Najvyvinutejšie spoločnosti nemusia bývať na planétach. Môžu byť kočovné v generáciách.